Ahojte, pozeráte sa na taktickú blúzu alebo bojovú blúzu, ak chcete, Clawgear Rider 3. generácie v maskáči Atax. V prvom rade musím povedať, že Clawgear si naozaj dáva záležať na tom, aby tie výrobky boli naozaj použiteľné aj pre profíkov, o čom svedčia v prvom rade použité zipsy IKK, čo naozaj ja veľmi oceňujem. Viete, že ja som na tejto IKK-čkové zipsy naozaj vyťažený. A to nie je len o tom, že človek by chcel proste značku za každú cenu. Ide o to, že tie IKK zipsy sú naozaj veľmi odolné, veľmi spoľahlivé, čo človek docení asi až v prípade, že sa mu niečo stane a musí sa z tej blúzy rýchlo dostať, a v prípade, že niečo na ňom horí, alebo má niečo niekde rozrezané, prestrelené, potrhané a tak ďalej. Skrátka v tých nepríjemných situáciách, a práve vtedy jednoducho záleží na tom, čo máte práve na sebe, samozrejme okrem iného. Ďalšia vec, bunda je vyrobená z materiálu kordúra v úprave ripstop. Tá kordúra veľmi rýchlo vysychá, 2,5 krát rýchlejšie ako bavlna. Takisto sa netopí a nekvapká, keď horí. To znamená, odoláva viac aj, respektíve lepšie odoláva vysokým teplotám. Zase môže to byť proste pre niekoho dôležité. Čiže pre profíkov, alebo pre niekoho, kto na Airsoft Paintball a podobne využíva nejakú pyrotechniku. Alebo možno, že má celé skúsenosti z nejakých opekaček s kamarátmi. Takisto ten materiál je veľmi odolný, pardon, voči oteru a oderu, a v tej úprave ripstop takisto voči trhaniu, ak poznáte to, spravíte niekde dierku, tak klasický materiál sa vám jednoducho začne trhať od tej diery, tá úprava ripstop by tomu práve mala zabrániť, ale to sú staré veci, ktoré samozrejme určite poznáte. Ďalšia vec, čo sa týka tej kordúry, je komfortná na nosenie, proste je to mekučké pri nosení, to fakt pripomína bavlnu alebo vlnu, čiže bavlnu, vlna bol zlý príklad, čiže dá sa to veľmi dobre nosiť aj po dlhšiu dobu. Čo sa tej blúzy samotnej týka, začnem od goliera. Vysoký golier na stojačika dá sa samozrejme zložiť a používať aj v tej nejakej klasickej forme a podobe. Takisto golier sa dá dotiahnuť okolo krku pomocou velkropásu, čo je dôležité, zvlášť fakt, ak buď je vám zima, alebo ak chcete zabrániť vnikaniu nejakých nečistôt, bordelu doslova, okolo krku na telo. Trojité švy, ak som ich nespomenul, tak sú naozaj všade. Tá látka aj tu na ramenách, kde človek by mal mať možno nejakú vestu alebo nejaký batoh, tak je tá látka zdvojená, čiže to tam hrubšie, je to odolnejšie. Dvojica velkropásov, náhodnosti menovky alebo už čokoľvek si tam dáte, je to na vás. Čo sa mi naozaj páči na tej bunde, sú vrecka, tieto na hrudi. Sú poriešené formou dvojitého vrecka. Toto, čo vidíte, ten vonkajší lem, to je vrecko, ktoré je prístupné po odzipsovaní takto zo strany. A toto menšie vrecko je prístupné zhora, tam je kombinácia gombíkov, naozaj veľké gombíky, ktoré nie je problém chytiť do rúk aj v rukaviciach. Čo je dôležité fakt, či už pre profíka alebo pre airsoftiaka, môcť sa povyzliekať alebo dostať sa k veciam vo vreckách aj v rukaviciach, bez toho, aby som sa musel odstrojovať pol hodiny. D-krúžok, čiže dá sa v tom vrecku naozaj niečo zavesiť na krúžok. Máte nejakú ID kartu, kľúč alebo niečo podobné, nie je problém mať to stále v podstate po ruke. Zase tá dvojitá chlopňa chráni aj ten obsah toho vrecka pred prenikaním nejakých nečistôt a tak ďalej. Ďalšia vec, ktorú musím spomenúť takto in medias res, je strih. Dajte si veľký pozor na strih, tá bunda, respektíve tá blúza je urobená na ľudí, ktorí majú objem hrudníka väčší ako objem, respektíve obvod pása. A teraz som sa do toho navliekol a moja žena sa smiala asi pol hodinu, ak sa nesmie ešte teraz. Ale nie naozaj, je to proste šité pre ľudí s akou takou postavou. Ja som v podstate od augusta mimo čohokoľvek, nesmiem nejako sa namáhať a tak ďalej, už od januára. To nebude platiť, tak sa možno naspäť dostane do nejakej formy, ale toto nám nevyzeralo naozaj smiešne. Čiže je to naozaj šité na ľudí, ktorí majú väčší objem, ale respektíve obvod hrudníka ako obvod brucha, tak na to myslíte, keď si to budete kupovať. Čo sa týka samozrejme veľkosti, to neviem, že je to nenositeľné, len proste tomu musíte prispôsobiť veľkosť.
Veľký kakáčkový zips, ktorý v podstate sa ťahne od goliera až po spodnú časť. Je takto skrytý aspoň takouto dvojitou chlopničkou. Zhora vo vnútri je bunda hladká, zase ten materiál je meký a celkom príjemný, čiže aj keby ste pod tým nič nemali, napríklad v lete, ja som takto nosieval maskačové bundy, respektíve blúzy úplne bežne, že som pod tým nič nemal, aby mi nebolo teplo, zase na druhej strane chce byť človek chránený pred nejakými kriakmi, ale neviem či proste čo všetko sa dá v lese alebo na airsofte nájsť, čo všetko by nás mohlo doškriabať a ohroziť, tak jednoducho ani to v tejto konfigurácii by to nemal byť problém. Rukávy. Na rukávoch sa nachádzajú takéto kombinované vrecka zase s velkropásmi. Tých kombinácií, ako to môžete nosiť, je tých zapínať je samozrejme viac. Tie vrecká sú veľké, priestranné, tak to pekne sa rozkladajú. Čiže je tam miesta dosť a dosť. Na tejto ľavej strane z pohľadu nositeľa, aspoň dúfam teraz, že som to nedoplietol, sú takisto dve vrecká na peráce, rusky alebo čokoľvek tohto tvaru. Rukávy zakončené takouto chlopňou, rukávy sa samozrejme dajú vyhrnúť, zips je zaistený ďalšou chlopňou na suchý zips, no a IKK-čkovým zipsom sa dá ten rukáv naozaj poriadne rozopnúť a dá sa vyhrnúť, poskladať v tých nejakých teplejších mesiacoch, alebo keď sa niekde človek fakt len poflakuje, nehrozí mu nejaké nebezpečenstvo, nechce sa komplet odstrojovať, tak sa môže schladiť aspoň s rolovaním toho rukávu. Čiže asi toľko, taktická blúza Rider od Klogíru. Ďakujem, ahojte.